No, tak sme tu o polnoci a máme tu prácu, tak ja sa asi na to idem rehnúť, tak otvorím, uniknem, takže nechce sa mi nic pracovať v noci, ale OK. Čo to je? Ne, nebudem nič kupovať. Žiadnu šupku. Prečo tu je zbraň? No, to si zase musím kúpiť. OK, máme ísť sem asi. Pravdepodobne. Prečo tu je kejzo? Hej, jasné. A čo to? Employee. Čo to znamená, more? Čo to znamená? Neviem, čo to znamená. OK, niečo som spravil s hodinkami. A čo teraz? Boss mi nechal toto lístok, tak ja si to prečítam. Šťastne pre teba, drive-thru hovory sú dole, takže znamenajú, že môžeš jedine hovoriť cez okno. Počkej, čo ja nechápem? Dobre, Takže čo mám robiť? Počkej, press E, OK. Tak máme tu nejakého typka. No to je pech. No, to je Sigma. Jak vidíte, to je Sigma. No, úplne to že Sigma. No, máte Sigma? Hej, jasné. No. To je čo? Čo to kecáš? No. Nestaraj sa. OK, čo chceš? A prečo teda? Áno, jeden hotdog, prosím. OK. Má si to už povedať. To budú 3,99 €. Ďakujem. Hej, ja som zase. A tak, no, tak ideme na varenie. Jumpscare mám. Aha, to je zase za Robloxy. Tak si zoberiem jedno. Tak. Takže sa tu umrznem. Zavriem, aby som sa... To tu nebolo studené. Tak. Osmažím to, dobre. Ty máš... Ďakujem, milý človek. Dobre. Týpeček sa nažral, tak to je dobre. Čo teraz? Čakáme na ďalšieho. Už odišiel. Aha. Dobre. Poďte Sigma. No, tak si počkáme na ďalších. Prečo tu je kladivo? Ty vole, to... Dobrý deň. Toto bude kto? Dobrý deň. Zavriem vám. No hej, neotvárajte. Zatvárajte po sebe, prosím vás. OK. Čo budete prosiť? Wow! To je reálne niekto... No, dobre, nestíham. Nie som dobrý angličan. No. Tebe niečo? Môžem si dať nejaké hranúky, prosím? Jasno. To budú 2,99 €. Ďakujem. Tak. Dobre, ideme ti váliť. Takže bereme si jedlo, zavriem. Dobre. A ideme to usmažiť. Tak. OK. Bude fráž. Ďakujem za šťastie. A nebudem... Ja by som tu nechcela pracovať. Dobre, nikto sa to nepýtal. Čo tu zatiaľ budeme robiť? Máme tu drive-thru, ktoré som si všimol, telefón. Musím sa pozrieť, o čom rozprávala tá baba skôr. OK, ideme počúvať rádio. Tak, asi to nemá žiadny zvuk. Nie, moje chyba. Ty bola? Niekto tu chodí. Večer.
No čakám na nejakého zákazníka, lebo nikto neprišiel. Tak nechala otvorené okno. Dúfam, že... už niekto ide. Nice. Tam som zlákol toho kejsov. No tak počkáme. Jasne ani on ty vole nezavre. Dobrý deň. Prečo? Ahoj. No, áno, dobre, no. Ja som veľmi dobrý angličan, tak ja si počkám, keď už si bude prosiť jedlo. Nechcú usmažené jedlo, ja som to pochopil. A unfreeze, tak to povedal. Takže burger bude, hej. No, burgeru si dávate veľa ľudí. Počúvaj. Tak. Burger. Som zdal, že neviem prečo. Dobre, tu máte burger. Nejdač. No, čo sa ma zapamätať? Jo, keď uvidím niečo zlé, tak tam zavolám. Dobre. Dovidenia. Tak. Odišiel. Ja si budem už robiť svoj biznis. Dovidenia. Ja vás chytím. Tak to máš. Čo myslíš? Vypadá to tak. Je mi to jedno. Presne tak. Dobre, zavriem. Aby som sa tu toto nezmrzol. Čakáme na ďalších ľudí, no. Nič podozrivé tu není. Je tu dobrý, napríklad čakať vonku. Asi nie. Už niekto prišiel. Dobrý deň. Je to reálny človek. Ok, to policajt. Dobre, tak to musím spraviť poriadne, to jedlo. Dobrý, tak čo si prosíte? Musím prúm zobrať a utierať. Ok. Takže dievčenské záchody. Tak, teraz chlapčenské záchody. Tak. Teraz toto. Co povedz, čo tam za týpka plešatého. Je tu, jo. What the fuck. Dobre, umiem aj to. A posledné, nie, ešte dve. Ešte toto tu. Tak. Prečo tu máme vôbec noviny na zemi? Ja som sa zase zlákol tohto kejsa. Dobre. Tak. Umíte nájsť. Jupi, ideme do bolu. Dobre, ja si niekto ide. 3, 4. On tu nemá auto. Čau, ty svávač. Jo, bráško, what's up, bráško? Čo máš v rukami? To, čo má za prsty? Prečo má vôbec prsty? No, tak čo to bude? Zase burger, hej? Tretí burger. No dobre, to bude 4,99. Dobre, daj, už mi dáš peniaze? Ne, dobre, dávaj mi peniaze. Nemám čas. Ďakujem. Tak, a ideme ti uvariť jedlo. Tak. Dobre. Uvaríme ho. Komu zatiaľ tu robím to isté. Jediná moja práca bola, že som ty vole počúvala rádio a umýl som tú novinu. Nejedať. Dobre si to. Čo z toho ide ešte zima? Nevadí. To nikdy nevadilo. Choď už do ryti, hej. Choď už do ryti. What the fuck. No. Asi, áno, druhý deň. Dread Burger Fast Food. Reštaurant. No, tak more.
To koľko dní bude trvať? Môžem zobrať viacej? Nemôžem. Dobre, ideme na prvý. Tam keď tu niečo bude, ja sa tu senem. To je až tu. Ani tam nemôžem ísť. Hej. Je dosť. Ja som tu zasvyknutý. Manažer. No dobre, pomôcť. Prosím. Pomôcť. Dobre, čau. Dobre. Ďalší koš. Kurník. Tak, prosím. Pustite ma. No, tak to som trošku v ryti. Yes. Dobre, tak idem takto. Tak, prvý kôš. To je skrátka. Ja som sa tu pchal okolo celého. Ty vole. Dobre, druhý kôš. Bum. Dobre, musíme upratovať, dobre? No, ja už sa budem rozprávam, s kým sa rozprávaš. Dobre. No, zober to. Rýchlo. Prosím. Rýchlo, prosím. Už nekecaj. Tak zober to. Môžeš prestať. Tak zober to. No. Ty vole, tu je niečo inké, hej? Tak. OK, ideme na to. Rýchlo. Poď. Tak. 1, 2, 3, 4, 5. No plné, posledný. Počkám, ja som zase zľakol toho Krista. Dobre, posledný. Kámo, ja musím nesmieti. O čo sa stavím, že ty vole, tam niekto bude. Ja za to nič divne nedieje. Stále myslí, že sem príde nejaký ďalší týpek. Ten plešatý, no, bezdomovec bol divný. Tam zase tu je čamské revíry. Odchádzam. Ne? Hranolky, burger alebo hotdog? Ty vole, ten kto? Môžeš odísť? Čiže on bol šedý. Uj! No vystrašil. Druhý. Nech sa páči. To je prvý zákazník. Tretí. A čo tu je teda? Ty vole, jak dlho to bude trvať? 6. 7. 8. 9. 10. 11. Dobre, máme to. Jupi, máme to. Nice. Prečo tam sú hranolky? Dobre. Manažer nás nedal preč. Tak druhý, ty vole, what the fuck? Pre tebe osobne, že by som mohol to vidieť, čo? Dobre, keď nejaké nájdem, tak už zavolám. Dobre, on si dá hotdog, tak tu máš hotdog. Ty vole, prečo mi to tu horí? What the fuck? Prečo mi to horí? Tak, prečo to horí, what the fuck? To som spravil. Už nehor. Prečo to horí? Nehor. Ne, nehor. Prečo to horí? Čo mám robiť? A tu. Tak. Uhasním to, bare. Uhasním to. Tak. Jeden. Poď, rýchlo. Druhý. Prosím, rýchlo. Prečo mi to horí? Tretí.
A poslední pojď rychlost. A známe to. No, já nevím, co mě se to stalo. Dobré, chci burger. Máme 2 eura. Nevadí. Ale povedal mi, že si mám dávat velmi velký pozor. Tak to v noci pracovat, tak budeme. Tak, náš burger. Tam zase tento bezdomovec. Kamo chodí už. Kamo zase. Dobré, toto je tretí deň, ja už končím.